Som najznámejšia slovanská čarodejnica. A ak ma stretneš v lese, už je neskoro. Volajú ma Baba Jaga a toto je moja legenda. Žijem hlboko v lese, kde sa stráca svetlo aj rozum. Môj dom stojí nad zemou a nikdy nie je otočený k tebe. Ale ak vyslovíš správne slová, otočí sa a v tej chvíli si urobil najväčšiu chybu svojho života. Pred dverami uvidíš plot z kostí, 11 lebiek. 12. bude tá tvoja. Keď otvoríš dvere, uvidíš ma. Zhrbenú, nehybnú, s úsmevom, ktorý nepatrí živým. Mám 2 nohy, jedna živá, druhá len holá kosť. Keď kráčam, počuješ ma. Krok, tupý úder, krok, tupý úder. Jedna noha v ríši živých, druhá v ríši mŕtvych. Moje oči sú biele, slepé, nepotrebujem ich. Cítim ťa, cítim tvoj strach. Tvárim sa ako milá babička. Dám ti úlohu, jednoduchú. Vyčisti pec, nakrm zvieratá, do svitania. Všetci si myslia, že ide o prácu, ale je to test. Ak to zvládneš, odídeš živý. Ak nie, pec sa otvorí a ty už z nej nevídeš. Ľudia hovoria, že unášam deti, že ich pečiem a majú pravdu. Tak čo? Mal by si odvahu ma navštíviť? Napíš do komentára celý môj príbeh bez cenzúry a slovanské legendy. O mne nájdeš na Hero Hero príbehy strachu.